Ahojte priatelia, ja som Radka. A ja som Saška. No a dnes si na začiatok zahráme krátky kvíz. Ale nie je to hociaký kvíz, pretože sa v ňom dozvieš niečo nové o Ježišovi. Tak sa pridaj k nám a poď spolu s nami hádať. Tak veríme, že sa aj ty tešíš a si zvedavý, o aký kvíz pôjde. O čo to vlastne ide? Zobrazí sa nám výrok Ježiša a našou úlohou, vlastne aj tvojou, bude hádať, komu to Ježiš povedal. Budeme mať k tomu 4 možnosti, správna bude iba jedna a tiež budeme mať čas iba 5 sekúnd. Tak, veríme, že si pripravený spolu s nami, že Saši? Tak ja sa už teším. No, máme tu už prvý výrok a je to Ježiš mu však povedal. Len to nechaj, lebo sa patrí, aby sme splnili všetko, čo je spravodlivé. O, poďa mňa, Jan Nikodem. Krstiteľ. Saška. Tak, aká je správna odpoveď? Tak, povedal to Ježiš Janovi Krstiteľovi. Á, mala si pravdu. No, ale tiež si nebola ďaleko od Božieho kráľovstva. Tak, ideme ďalej. I povedal im, poďte za mnou a urobím z vás rybárov ľudí. No, takže počkaj. Peter stop. Ondrej. Stop. Áno, zase si mala pravdu. A ty si prečo nehadala? Tak nejak mi to nenapalo v tej rýchlosti. No dobre, tak. Si vidíš, že čítaš tú Bibliu? Občas. Ojej. Dobre. Môžeme? Áno. Ale keď počul, čo hovoria, povedal mu, neboj sa, len ver. Podľa mňa predstavený synagógy. No, asi áno. Áno, predstavený synagógy. Správne, dobre. Ja som, no. Tak už sme vlastne dokopy sme uhádli všetky otázky zatiaľ. No, spoločnými silami to ide ľahšie. On jej povedal, nechaj, nech sa najprv nasytia deti, lebo nie je dobré vziať chlieb deťom a hodiť ho šteniatám. To bola Samaritánka. Nie, Syrofeničanka. Aha. Vlastne, hej. Fakt, však tá bola z vodou. Tak, trošku. A bola to žena, takže. No dobre. Tak, Slaška, poď, ideme, máme ďalší tu výrok. Ideme. Ježiš sa jej opýtal, žena, prečo plačeš? Oh. Koho hľadáš? Marta. Magdalena. Maria Magdalena. Takže... Áno, správne. Tak nakoniec si ma predbehla, Saši. No, tak spoločnými silami sme hľadali všetko. Tak veríme, že sa aj tebe páčila táto hra, že si sa niečo nové dozvedel vďaka tomu kvízu. No a vieš čo, Radka, mne sa páči na tom Ježišovi. Tak ja sme teraz počuli viaceré jeho výroky, že aj keď sme o ňom už toľko počuli, stále nás má čím prekvapiť. No, vlastne s ním sa nikdy nenudíš. No, presne tak. A keď si s ním priateľ, tak je to vždy zábavné. A aj preto chceme dnes hovoriť o priateľstve. Pretože každému z nás sa páči mať kamarátov a nikto nie je rád sám. Však. No a vedel si, že Ježiš môže byť aj tvojim kamarátom? Priateľstvo Ježišom je skvelé. Mm-hmm. Preto, lebo on nie je obyčajný kamoš. Ale on je top kamarát. Tak teraz by sme sa mohli pozrieť na to, čo to znamená byť top kamarát. Nie? Už ste počuli, že Ježiš je top priateľ? Čo myslíš? Prečo je to tak? Biblia nám hovorí, že Ježiš trávil mnoho času so svojimi učeníkmi, pretože boli jeho priateľmi. Všetko robili spoločne. Spolu sa modlili za ľudí, spolu jedli a oslavovali, spolu sa plavili po mori. Ježiš sa s nimi veľa rozprával, povzbudzoval ich a učil ich rôzne veci. Petra dokonca učil, ako kráčať po vode. Ježiš nikdy nerobil veci sám, ale spolu s priateľmi, pretože je tímový hráč. Tímový hráč. Ježiš chce, aby si bol aj ty v jeho tíme, kde ho viac poznáš a naučí ťa, čo znamená byť tímový hráč. Ale tu to nekončí. Ježiš ako priateľ bol veľmi odvážny. Pýtate sa prečo? Pretože často a ochotne pomáhal svojim blížnym a uzdravoval ich, aj keď vedel,
že ho to bude stáť skutočne veľa. Vedel, že mnoho ľudí ho za to odsúdi, poníži, že veľa ľudí ho bude ohovárať alebo mu za to aj ublížia. No on, aj napriek tomu, by pre svojich priateľov spravil čokoľvek. Preto bol veľmi odvážny a vždy ochotný pomôcť tým, ktorí jeho pomoc potrebovali. Odvážny. Ježiš aj tebe vždy rád pomôže a dáva ti príklad, aby si mohol byť odvážny kamarát. No a predtým, ako odkryme ďalšiu vlastnosť nášho super top kamaráta Ježiša, tak ťa pozývam, aby si s nami teraz pozrel a vypočul zaujímavú anketu. Dobre, takže máš nejakého najlepšieho priateľa, najlepšiu kamarátku? Áno, mám. A ako sa volá? Volá sa Matika a je to moja spolužiačka. Matúš. Ríšo, Jano a Andrej. Mám viac takých kamarátov. Ríško, Kiril a Kiko. Dorotka. Dorotka. A prečo tvoja najlepšia kamarátka? No, lebo keď ju poprosím o domáce úlohy, tak ona mi hneď dá. A chodíme v divánku spolu. S bratom, že chodíme do lesa. Máme dobré vlastnosti. Tak, lebo sa spolu hráme a tak sme tak kamaráti, že si... Tak, neviem, čo mám teraz povedať. Lebo majú také veci radi, ako mama ja rád. A podľa teba, keď sa povie dobrý kamarát, aký by mal byť dobrý kamarát? Aké vlastnosti by mal mať? Že bude ku mňa ako keby taký dobrý, že mi bude s niečím pomáhať a že budeme spolu kamaráti. Napríklad ešte, keď ti nemohol hneď spíť a také. Nehádaj sa. Mal by toho kamaráta v nebezpečenstve zachrániť. A možno si počul, možno nie, ale v Biblii je jeden taký verš, že verný priateľ je ako mocná pevnosť. Čo to pre teba znamená? Že máš svojho najlepšieho priateľa a... Čo si myslíš? Neviem na to odpovedať. Dobre. Je mocný, že ťa ochrání, keď ťa takto chce napríklad, že zoškanovanie ho uzniť. Že vždy za mnou. Dobre. A je podľa teba Ježiš odvážny? Áno. Je. A prečo? Lebo sa ničoho nebojí. No, lebo každému pomáha a ničo sa nebojí. Že je vždycky udatný. Keď bol na kríži, tak bol odvážny a sa nebal. Nebojí sa a... je dobrý. Lebo je to... Svätý Duch. Ďakujeme všetkým našim kamarátom, ktorí sa zapojili do ankety, vďaka ktorej sme sa dozvedeli rôzne zaujímavosti o priateľstve. Áno, boli ste naozaj super. A my sme si dnes povedali, že Ježiš je tímový hráč a že je veľmi odvážny. Ale ešte ani tuto nekončí. Ježiš raz povedal svojim učeníkom: Nik nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí život za svojich priateľov. Vy ste moji priatelia. Ježiš je naozajstný, pravý priateľ, pretože pre teba urobil niečo úžasné. Zomrel práve kvôli tebe. A vieš prečo? Pretože ťa naozaj miluje a chce, aby si mohol byť jeho priateľom navždy.
pravý. Ježiš aj teba nazýva svojim priateľom a verím, že sa ti priateľstvo s Ježišom zapáči a že ho chceš spoznať ešte viac. Môžeš sa s ním rozprávať na modlitbe, môžeš si čítať túto super knihu Bibliu, ktorá je plná takýchto príbehov o Ježišovi, o zázrakoch, ktoré robil, ako pomáhal iným a čo hovoril. Tak asi by sme sa mohli zhrnúť, čo sme sa o Ježišovi už dnes dozvedeli. Vieme, že on je ten najlepší, super, mega, top kamarát. A je tu pre teba. Chce, aby si bol v jeho tíme, pretože on je tímový hráč. A nielen je tímový hráč, ale je ten, na ktorého sa môžeš spoľahnúť, lebo je odvážny a vždy ti rád pomôže. A nikdy ťa nesklame, pretože on je pravý priateľ, ktorý ťa veľmi miluje. A aj takto sa s ním môžeš doma rozprávať, aby si mohol rozvíjať toto priateľstvo s ním. Ježiš, ďakujem ti za to, že si pravý priateľ, na ktorého sa môžem spoľahnúť a že aj ja môžem byť v tvojom tíme. A kristylenfest@koinonia.sk, veríme, že už túto adresu poznáš, môžeš vždy na ňu nám písať, posielať videá. A ak sa náhodou doma nudíš a rozmýšľaš, čo by si mohol robiť, tak aj dnes je tu pre teba super video od Ivana a Dennyho. Tak si to mrkni. A nezabudni, priateľstvo s Ježišom je skvelé. Ahoj! Ahojte, dnes máme pre vás pripravené video, ako zahnať nudu. Budeme vyrábať lávovú lampu. A na to budeme potrebovať olej, ocot, farbivo, strekačku, vodu, sodu, bikarbonu a nadobu. Ako prvým krokom nalejeme olej do nádoby. Nalejeme ocot do oleja. A počkáme, dokým sa vrsí odďalia. Ďalším krokom je, že nabereme naše farbivo a trošku nakvapkáme do našej nádoby. Teraz počkáme, kým nám naše farbivo klesne úplne na dno a zmieša sa s octom. A teraz ideme vytvoriť roztok zo sody dikarbony a vody, ktorý nám vytvorí bublinky v lavovej lampe. Pridáme sodu do nádoby.